Ideme hrať. Ako sa to volá? Wait. Blood Money? Volá sa to... Kde to je? Slap Towers 4. A my tam naučíme jeden trik vás. Že, Kiko? Áno. A dajte mi prosím odber. Pravda, dávajte Valkerovi odber. Alebo počkaj, koľko máš tých Idem sa premenovať na Just Bezďak, takže prosím dajte Bezďakovi odber. Vediem mu poradím, ja vám potom dám do opisu. Ja mu nájdem také meno, ktoré není zapátržené medzi milióny ľuďmi. No, prvé pravidlo, keď budete na tom rebríku, no tak viete, ako potom zoskočte takto. Hneď vám to ubere čas. Zrýchli čas. A keď pôjdete na týchto a nájdete tu trollerov, Ktorí napríklad ako nás teraz troli. tak nerobte tú chybu, že pôjdete hneď do stredu. My vám to teraz ukážeme. Pravda. Je to ako prekvapenie. Ja mám taký nový trik, keďže vám to biele dajú preč. Toto. Ja to viem. Valhop. To je tiež, ale Valhop je tak pre tých profíškov. Keď nás tu trollnú, choďme Daro. No, mňa trollnuli. Bro, ťa oslobodím. Osloboď ma. Idem. No, osloboď ma. Idem. Tak. Ne, ty si nešiel. Resetni sa. Ježiš, hej. Počkaj, teraz vám to ukáže profík. Ktorý som ja. Ja. Vidia si tiež profík. A ja som vie. Vidia, už mám urobím tú slabku na minulom. Na jednom účte. Ja určite nemám. No. A zase som lepší. Uvidíš. Ja poznám. Ty nadávaš. A fakt. Za to bude trest. Že čo? Za to bude trest. Aký? Musíš rozdať jedného brandového. Ja ani nemám. Ani vás tráve to tráva? Veď to mám, ale ja nechcem ich rozdávať. A keby dačo, je to na mne. Teraz tu slapnem. Ne. Ne! Ja livujem, ja idem svoje video. Ok. A ako to potom, Martin, dostrihaš? Neviem. Ja robím taký bug, že mňa nemôžu dostať pomocí jedného takého bugu. Jušo, hej. No tak ale. No? Kiko, poď povedať na geografiu. Čo? Poď, slovou. A čo? Zajtra máte pikku geografie. Nemáme. Veď je to tu napísané na jednu page, veď si kúkni. Dobre. Ja si kúknem. Poď na geografia. Ja si kúknem. Napijem sa na novú hru. To čo je za hra? Ale ok. Mám si iba kúknuť? Poď domov. Ja si kúknem, čakaj. Mám je ešte väčšina čisto. Ja si môžem kúknuť? Iba si kúknem. Mám mocovi niekde po Ja teba. čakaj. No, Dobre, idem. máš tu napísané. Kde? Opakovanie od školského roka. To znamená? A čiže rada tak skúšavovate. Opakovanie získaných vedomostí a zručností. No. No, čo si mám kúpiť? Za 100 nový tento pikex? Alebo si mám čakať na ten druhý? Tu nemám. Nevadí. Idem už na to. Tak čo, Kiko? Ale čo? Kde to je? Ja to tu nevidím. Pri
prihlásenia kliknúť také si žúbe. Blablabla, 4. 10. Blablabla, do matematika. Tu veľká písmo tam neviem. Ja, môžeme ho dojsť. Čo je biológia? Bio? No. Neviem. Biológia je s tým učiteľom? Hej. No? Tak čo, Kiko? Ty si povedal z biológie alebo z geografie? Geografia, zemepis, už prestaň. Aha. To som tam nenašla, idem, čau. Tak čo, Kiko? No. Môj sa aj ty kúkni. Kúkni sa. Ja sa potom pozriem. Nemôžem mu byť, vieš. Na svojom, na maminom. Alebo ti to aj tam ukážem. No. Toto sú správy? Aha. No. Idem nájsť geografiu. Biológia, matematika. Biológia. A my máme z geografie. No, ja depis, to nič. No kde to tu je? Veď už sereme na to. Ja idem. Literatúra, matematika. Mami, aspoň môžem dotočiť video. Mami. Tak čo, Kiko? Idem odprevadiť. Ja neviem. Ja ho len tú branie. Ja len tú branie. Ja hrám takúto hru. Čo tam robíš? Kopem. No lidičky, ja na chvíľu odídem od mobilu, ale potom prídem za vami. Dobre? Ja to ťa sa hneď odpoja z toho videa. Jo, odpovedá. Tam daj. Aj, ešte by ste to odpojili. Tu vám dám také tie animácie, aby ste na mňa počkali. Hej, tak zatiaľ čau. A ideme robiť, no. Hľadom, že ste si užili animácie. To bude len kúsok animácií. To bude taký, to budú zatiaľ obrázky za sebou, aby ste vedeli, že čo bude na 1000 odberateľov, možno 1100. To už neviem, ale tak bude to proste. Tak čau, Kiko. Čau. Zavrel si? Ale nemusíš dať 100 minút. Viem. No, čo ideme robiť? No, čo ideme robiť? Je zima. Môže mi to? Ne! Neviem, čo sa dá robiť. To. Ja to moje kamoš. Stotix.
Valhop. Začínám byť až moc pro na Valhopov. Ješu, haj, ješu, haj, jej. No tak čaute. To jak moc s týmto. No, toto skúsim, že koľko mi to... dosť. Tak čaute.